prvom rade sa ospravedlňujem, že toto je štvrté videjko na tomto kanáli, ktoré mám v názve Shopaholic Adel. Ale za mňa je to naozaj téma, ktorá si zaslúži povedomie, aby sme s tým už mohli niečo spraviť, respektíve to nejako zamedziť. Pretože je to strašne nafúknuté. Evidentne Adel ako takej to ubližuje a ubližuje to ľuďom okolo nej. Ja viem, že teraz podľa toho, čo bolo v predošlých videách, si poviete, že Adel je tá zlá a tak ďalej, ale podľa mňa to je naozaj človek, ktorý není úplne psychicky v poriadku. Toto video dúfam, že bude posledné s nejakým bizarom od Adele, pretože to, čo spôsobila, respektíve to, čo sa stalo s ňou naposledy, je asi najväčší bizar, čo som Kazmo, prosím ťa, môžeš nám povedať, že to je fakt od teba prank? Toto naozaj nie je vtipné a je to skôr chore. Pár dní späť totiž to o Adele vznikol hashtag na, tuším, hlavne TikToku, život bez Adele alebo hashtag srpen bez Adele a tak ďalej, čo jednoducho mal urobiť hrubú čiaru za Adele, že ľudia jednoducho ju začnú ignorovať a začali rušiť followy. Aby ste boli v obraze, prvý deň tejto srandy jej zmizlo 21 tisíc followerov, druhý deň 32 tisíc followerov, deň na to 11 tisíc followerov a postupne jej ďalej ubúdajú, čiže za chvíľku budem väčší TikToker jak Adele. Predtým ešte ako to začalo byť takéto veľké, tak Adele mala toto videjko na svojom streame. Je to moje práce na živnosť, ktorú tady dokonce mám v týchto deskách. Mám z živnostenského úřadu papír, že môžu dělat sociální sítě na živnosť a že to je moje práce a že mě to živí domácnosť. Takže jestli si myslíte, že já skončím na sociálních sítích tím, že mě budete dávat pryč sledování na TikToku, že mě budete urážet pod videa a na streamech, tak si docela mailíte. Nejste nic jiného než trapáci, ubožáci a máte nudný životy, když tohle to musíte ostatním dělat. Protože díky tomu, že tohle to děláte, tak já jsem silnější. A mám väčší inspiraci dělat pro vás ty... Čiže ako náhle zrušíš Adele follow, tak si trapak ubožiak. Ej, pozrite sa, každý sa so zrušením followu a tak ďalej vysporiadáva inak. Ja som zrušil asi 60 ľuďom follow pred pol rokom a asi 20 z nimi začal vypísať, prečo som to urobil. Každopádne toto bolo prvé také videjko ohľadom tejto záležitosti so zrušením followu Shopaholic Adele a tak ďalej, ktoré malo follow up, keď už to začal byť naozaj hrot, a ten follow up vyzeral takto. Ja vám řeknu jednu vec, ste na sebe pyšní, ste na sebe hrdí, čo ste dokázali. Vy si myslíte, že když mě spadnou sledující na TikToku, spadnou mi followeri na Instagramu, že budu v pohodě? Já kvůli mám celou noc vracím, nespím. Jo, bolí mě strašně hlava, nemůžu hýbat rukou a nohou. A strašně mi teďka začíná bolet žebro, jak kdybych měla zaplplit. Doufám, že jste na sebe hrdí, co jste dokázali. Doufám, že teďka jste pyšný, co jste dokázali. Přijde vám normální se spolčit na mě a udělat to, že mám zmizet z TikToku a z Instagramu. Víte moc dobře, že mám na to právo mít živnost a že mě to živí, živí to moji rodinu. Tak o co vám sakra jde? Chcete, abych skončila v nemocnici, abyste byli spokojení? Nebo o co vám krucinál jde? No, tak tu máme trošku také malinké citové vydieranie. Plus, samozrejme, opäť spomenutie živností. Čo znamená, že pokiaľ človek má živnosť, ty nemáš právo mu rušiť follow. Myslíte si, že nafukujem? K tomu sa ešte dostaneme, ale ja by som si tento citový výlet tunak nechal celý, pretože je dosť podstatný. Sakra, nechte mňa na tých sociálnych sítich na pokoji. Ja nikomu nic nedelám. Ja vás mám ráda. Snažím sa dělat... K tomu nikomu nic nedelám, neviem, či je úplne pravda. Je veľa klipov, kde verbálne a niekedy vraj aj fyzicky napadá niekoho, kto je s ňou na streame a tak ďalej, čo neviem, či je úplne že super. Toto je iba jeden z mnoha, hej, tých je strašne veľa tých. Nebojte to, keď niekto bolo vás, Patriko, tak to mne násilím strkať. Jak násilím, ty mi tady čo ruku máčiš. Tak jo, mne nebojte strkať. Ty mi máčiš do křivku, kurva. No a co? A dnes vy tady už oprdelej plno hodin. Nebojš mi tady dělat hostu, Patriku, už se sklidí do prdela. Tak si zpamatuj, strkať do mne nebudeš. To už fakt si háníš o tvoje násilí. Ještě jo, pro mě strčíš. Policajti, tě mi nesou zubek, tady nemáš trvalou adresu, tady nemáš co dělat. Tak je myslím, že mi tady máte vždy. Držu. Nič nemá, nic ale... Ty a ty si kretén. Jsem. Držu čuráčku, ti říkám. Dneska, když na ulici, tady nebudeš. Ale no, zbalím budeš. Si věc. Ne, já ti je zbalím. Tady si šel do ničeho sám nebudeš. To si nedovoluj. Nic tady není tvýho. Tak se tady nebudeš tady něco zkoušet. A vypni ten stream. Vypnite s ním, ja chcem s tebou mluvit, okamžite to vypni. Takže toto je jedno z ukážok správania sa z Shopaholic Adele. Je to asi staršie, ale určite to stojí za zmienku. Pro vás vtipný streamy, zpívající streamy, takový streamy, že spolu koukáme na Disney+. A vy co? Vy furt jdete proti mne? Nejaký to vaše stop Adele? Srpen bez Adele.
život bez Adel. Sakra, neznáte mě osobně a budete do mě jezdit takovýhle bomby a to nemluvím o osobnostech, jak se teďka otáčí proti mně. Já fakt vás nechápu, neznáte mě osobně a budete pro mě rozjíčit takovouhle hrustnou kampaň, abych přišla osledující na TikToku. No podívej se, Adel, toto, že jak nechápeš, jak se k tebe mohli otočit celebritky a tak dále, respektive osobnosti onlineové. Ty jsi se k ním správala, bo respektive označovala si ich za tvojich BFF, nejlepších kamošov některých, len na základě toho, že máte following, alebo oni mají following. Víš, totiž tato práce nefunguje jako nějaká kanclová, že my se všetci stretáváme v jednej budove, chodíme spolu na obědíky a po robote ideme sa spolu. Hej, to tak prostě nefunguje. V tvojej hlavičke to asi tak fungovalo, keď sme to mohli vidieť, ale nie. Nie sme všetci kolegovci, jasné, máme sa niektorí radi, komunikujeme a proste sme kamoši, ale to je ľudský faktor, to není to, že sme influencerkovia, tak sa potom nemôžeš čudovať, že sa k tebe niektorí správajú inak, keď robíš takýto bordel na internete. Ja mám na to právoplatne živnosť a môžu pracovať na sociálnych sítich. A do tebe to nikto nezakázal robiť sociálne siete, len máš proste menej followerov, pretože si toxická, chápeš? Pretože si bizar a ľudia si to začali uvedomovať. Pretože reálne tvoj content není ani content, hej? Tvoj content je to, že ľudia čakajú na tvojich streamoch a videách, kedy povieš zase nejakú pič. Urobíš nejaký bizar, ublížiš Davidovi, aby si to mohli klipnúť na svoj TikTok, YouTube alebo bar zde inde, alebo streamery, aby na to mohli zareagovať. To je ten content. Rozumieš mi? Máš právo mať živnosť. Máš právo mať živnosť na to byť youtuberka, influencerka, tiktokerka. Samozrejme, že máš na to právo. Ale nemôžeš sa čudovať, že keď robíš bordel a chováš sa tak, ako sa chováš, že ti ľudia dajú preč follow. No ale aby to nebolo málo a nemysleli ste si, že iba preháňam, tak je tu jedno moje najblúbenejšie video, čo Adel dal von. Je trošku dlhšie, ja vám dám iba ten záver, pretože to je najdôležitejší. A prikázal vám to. To, že jedna veľká ovce řekla, neznamená, že vy hned udeláte to, co jedna ovce řekla. OK, hej, to referuje k tomu, že niekto začal ten hashtag Shopaholic Adel, serpent bez Shopaholic Adel, tieto veci. A teda tým hovorí, že keď vám jedna ovca povie jednu vec, tak ju nemusíte automaticky zrobiť, čo je akože fair point, ale hneď za tým v podstate vás takto nepriamo psychicky nabada na to, aby ste jej dali ten follow, pretože ona povedala, čo je zase ďalšia ovca, čo niečo... Rozumiete ten... Dobre, nie, to není pointa, toto je pointa. A pozorne čtete, pretože z tohohle by ste mohli mít veľký prúser. Našla som to v zákonníkách. Takže tuto, tento paragrafik červene je krásne vyznačený. Našla Shopaholic Adel v zákonníku. Paragraf 6. Príjmy ze závislé činnosti influencerství a v červenom odseku je napísané. Je přísne zakázano ovlivňovať uživatele sociálnych sítí k urážkám a pripravovaní akcií k odstranení verejne známe osoby od 100 000 odberateľov. V prípade porušení hrozí odnetí svobody. Čiže Shopaholic Adel vám týmto chce povedať, že v zákone je jasne dané, že pokiaľ niekto má nad 100 000 odoberateľov, tak ho nesmiete urážať a nesmiete pripravovať akcie k zrušeniu followu. Inak môžete ich sedieť. Only in Czech Republic tieto veci, kamoško, ja neviem. Vy tam máte nejaký fakt divný spawner na týchto ľudí, to je strašné. A potom Adel, ako jeden taký fun fact, keď už ideš upravovať nejaké paragrafy, hej, ktoré majú určité odseky, hej, 1, 2, ABC, tak je to ABC, nie AAC. Chcel by som niekoho z vás sa vyznať trošku do práva a takéto veci, či by ste sa mi vedeli rozpísať dole v komentári, či náhodou falšovanie nejakých takýchto paragrafov, zákonníka a tak ďalej není trestné. Lebo toto naozaj nie je vtipné už. Hej? Predstavte si, že ste malé dieťa, ktoré si celkom ide Shopaholic Adel, alebo respektíve sleduje túto situáciu a zrazu vidí video, kde sa Shopaholic Adel vyhráža podľa všetkého fejkovým zákonníkom. Podľa všetkého. Je to fejkový paragraf zákonníku. A spanikárite a vieš, bojíte sa. Je to v pohode podľa vás? Adel, ja viem, že si ma blokla a odtedy môj život není rovnaký. Ale rozumieš, čo robíš do p***e? Takýchto sraniček, čo tu ona vyvádza, je akože viacej, ne? Kredečka, zlatička, obávam sa, že som ufňukaná kvalitý dieťa, ale... Od včerejška je mi hrozne zlé. Jo, bolí mne strašne hlava. Takže ja odpočívam, piju po lžičkách kolu. Kamo, ona fakt, to je proste malé dieťa. To je jednoducho malé dieťa, čo túži po pozornosti a teraz sa chytá hocičoho len preto, aby sa vyštvrla naspäť. Ja by som to tu jednoducho zhrnul. Adel, áno, máš právo byť influencerka a všetky tieto srandy okolo toho, ale zároveň nemôžeš ovplyvňovať ľudí na to, aby ťa mali radi a vrátili ti followy tým, že sa im budeš vyhrážať zákonníkmi, tým, že budeš sa tváriť, že ti je zlé, že nevieš chodiť z toho a tak ďalej.
Nikto z nás to nerobí. Hej, tunak sú ľudia, ktorí na teba robili aj reakcie a tak ďalej, ktorí sú diametrálne úplne inde a nikdy takéto veci nepotrebovali robiť. Ja som za to, aby sa šírilo povedomie o Shopaholic Adel, aby si každý z nás uvedomil, že toto je hrozné. Dali sme platformu človeku, ktorý by ju absolútne nemal mať. Ja pevne dúfam, že toto je moje posledné video k Adel. Ak sa samozrejme niečo stane, hej, ja z toho vymilkujem, shit, mne to je fakt jedno. Ale Adel, fakt stačí. Jo? Mala si svoj run, gratulujeme, bolo to neskutočné. Jebo, prosím vás na to. Ten človek potrebuje pomoc, nie fame. Jo?